Rok čo rok k nám prichádzajú nenápadne. Je to tak. Najkrajšie sviatky roka sa opäť blížia. Už môžeme počítať dní. Radostné, čarovné, bohaté, pokojné, láskyplné. Iba jediné sviatky v roku majú toľko prívlastkov. Vianoce. Čas výnimočnosti, ale aj čas protirečení. Čas darčekov a čas uponáhľanosti. Čas stresov, ale aj čas zastavenia. Čas radosti pre jedného, ale možno čas bolesti pre druhého. Chvíľa pre nesmelú majestátnosť a tiež chvíľa nekonečne vzletná. A predsa tak neskutočne obyčajná. Bolo by pekné, ak by tento čas sa stal pre všetkých. Pre tých, ktorí sa radujú, ale aj pre tých, ktorí možno smútia krehkou a vzácnou kvetinou. Možno jednoduchou na dotyk, ale nádhernou vo svojej podstate. Žiariacou ako mesiac na nebi za kúzelnej noci a ľahučkou ako túžba v pohľadení. Vážení hostia, vítam vás na našom dnešnom vianočnom koncerte, ktorý pripravili žiaci a učitelia Základnej umeleckej školy Ladislava Stančeka Prievidza.
spásy netkvie v pozemských materiálnych veciach, ale viac v hľadaní krásna a toho, čo je ukryté v hlbinách vlastnej duše. Je ako struny huslí, ktorých tóny znejú čarovne a lahodne. Ale tak znejú iba vtedy, ak ich vyniesieme na povrch a dovolíme vznášať sa do priestoru spolu s hudbou, ktorá k nám prichádza vo vzácnych chvíľach. Možno práve v takých, aké k nám prináša duch Vianoc. Keď sa duša prebudza zo spánku a ako gejzír vie vytrisknúť vysoko do nebies a objať všetko živé, všetkých ľudí sveta. Keď je ovlažovaná prameňom nádhernej chvíle a spriazni nás ľuďmi, ktorých miluje. Kolega. Poďme do Betlehema a uvidíme, čo sa tam stalo. Veď aniel povedal, že sa narodil Spasiteľ. Že, Palo? Hneď sa odbehli do Betlehema a na ovečky celkom zabudli. Že, Palo? Ja, že ty pôjdeš do Bula. Tíško. V Betleheme našli maštár. Tíško, bož.
kiss on my cheek too. A thrill that I have never known. Ooh, you smile, you say Stretávame sa po roku znova na veľkom vianočnom koncerte. Veľký preto, lebo sa zúčastňuje celá škola. Všetko, čo sme pripravili pre vás, sa vlastne zúročí v tomto večeri. Videli ste fantastické výkony svojich detí a ja musím vyjadriť svoje hlboké poďakovanie vám, rodičom, za vašu podporu v škole, za vašu trpezlivosť. Tí, čo majú malých žiakov, vedia, že si to vlastne odsedia s nimi. Ďakujeme a poprosím vás, zachovajte vašu priazeň naďalej. My vám ho určite vrátime mnohonásobne vo vašich deťoch. Hostia. Ďakujem. No, čo povedať, ako krásny umelecký zážitok, obrovský kus práce mnohých ľudí. A musím povedať, že som veľmi hrdá na našu základnú umeleckú školu a chcem sa poďakovať všetkým pedagógom, ale aj všetkým, ktorí sa zúčastnili dnešného koncertu, aj vám, milé deti, aj tebe, pán riaditeľ, pretože naozaj si myslím, že tá úroveň základnej umeleckej školy sa výrazným spôsobom posunula vpred, čoho dôkazom sú aj tieto koncerty a aj počet detí, ktorých sa nám prihlásil. A je teda výrazný nárast. Milí rodičia, keď vás tu tak vidím, a ja som bola teda aj v sobotu na koncerte pána Dariusa Štrbu, mám rovnaké pocity, musím povedať, že predstavujem si seba spred pár rokmi, kedy my sme naše deti tiež navštevovali základnú umeleckú školu a to už bola taká tradičná súčasť vždy Vianoc, že sme prišli na koncerty a videli sme ich tam, chystali sme sa celá rodina a bol to krásny pocit. Určite ho máte aj vy teraz v tejto chvíli, keď ich vidíte na pódiu a vidíte, ako z nich rastú také nádeje, talenty, ale hlavne ľudia, ktorí niečo vedia a chcú v živote dokázať.